Dobrý večer, je 6. novembra roku 2014. Od mikrofonu v štúdiu v Banskej Bystrici sa vám prihovára Norbert Lichtner. Tak si zoberieme na telefon pána Rudolfa Vaského. Nech nám porozpráva teda, ako postupuje zatýkanie Pašku, alebo vôbec či nejakú podporu má. Pán Vaský, dobrý večer. Dobrý večer, prajem všetkým poslucháčom Slobodného vysielača. Tak breaking news je taká, že rozbiehame tu na plné obrátky. Už máme prvého poslanca, pána Igora Hrašku, ktorý toto podporuje, túto iniciatívu. No a je to aj na video, však budem robiť video z toho, tak to uvidíte. Takže teraz sa vlastne vykrystalizujú, sa oddelí plevel od zrna. Pretože pán Hraško, on nie je zo štandardnej strany. On neraboval, on nerobil kšefty, on nerobil tieto, čo štandardné strany, čo robia. Tak on nemá problém tohto podporiť zadržanie Pašku. Ale tí hajzli ostatní, oni robili to isté. Oni robili to isté, oni vedia. Takto, skúšali ste Lipšica, veď ten mu ide po krku Paškovi. Ešte nie zatiaľ. Skúšal som pani Mezenskú, tak chudera, ona tak čo, ona proste, ona už má svoje, frajera má tak čo, to pre ňu ona mi tam hovorila, o tú výtržnosť, ja hovorím, nie pani Mezenská, to výtržnosť nie je, toto je podľa za paragraf 85 odsek 2, na chudera proste, no. Dobre, a takže to, a pán Hraško sa to ako chytil? No takže to podporuje, proste bezvýhradne, je to, ešte je za to, no ale títo ostatní hajzli vedia, že keď to sa vytvorí precedens, to neskončí s Paškom, to začne s Paškom. A potom aj tí ostatní hajzli zo štandardných politických strán pôjdu rad radom. Takže uvidíme teraz, že pán Lepšin sa vás pýtam, ale oni sa teraz budú skovávať predo mňa, pretože všetci to vedia. No a jasná vec, budú vedieť, že ak ich zastaví, sa ich za to budem spýtať. Tak radšej možno budú utekať, jak čerti pred svetenou vodou. Takže no, toto bude sranda. No ale vidíte, aspoň sa ukáže, ktorý poslanec to myslí vážne a ktorý len si tam politickú polievku prihrieva. No. Dobre, takže dali ste už dohromady tú skupinu v Košiciach? Už sa dávam, už som dneska robil nábor, už mám asi 8 ľudí, takže sa hlásia ďalší, dokonca Milan Lavinec, aj s jeho chromou nohou, on tiež sa hlási, totižto my budeme potrebovať veľa ľudí aj na sledovačku. Totiž my nevieme, kde sa bude nachádzať. On tu má v Bratislave byt, on aj v Košičiach má byt, aj je v parlamente, takže pána Lavinca, čo plánujem si robiť, keď budem mať vozík a s jeho zlomenou nohou, ho dáme pred jeho dom a tam mu dáme termosku do čaju, aby bol teplo, no a bude robiť sledovačku. Tam pár hodín môže sedieť a potom zase druhého tam máme na výmenu, lebo my potrebujeme vedieť, kde chodí Paška, proste okolo keď chodí a tak, spraviť klasickú sledovačku, no a potom ho vystihnúť, keď vychádza z domu, alebo keď prichádza do domu, no a čapnúť ho tam, no. Alebo v parlamente. No ale tak uvidíme. Takže to preto potrebujem čím viac ľudí, tým lepšie, lebo potrebujeme taký rozvrh spraviť týchto sledovačiek, kde sa ľudia budú vymíňať, no. Lebo nemôže jeden tam byť celý deň na mieste, však to je nonsens a zima bude, tak takto. Takže ľudia sa už hlásia, sú nadšený a proste už každý sa nevie dočkať, keď ho chytíme, no ale tak bez tej prípravy to nepôjde, no. Lebo ja som sám, to potrebujem celý tým ľudí, ktorí budú robiť sledovačku a hlásiť proste, kde sa nachádza. No. Dobre, schválne, tak to na záver, doporučujem vám, skúste Lipšica, že či s tým bude súhlasiť. Ďakujem vám veľmi pekne. Ešte sa chcem spýtať, poslucháčov, predo mňa sa asi schovávajú títo poslanci, ale spýtajte sa svojich poslancov, ktorí ste volili, to je jedno, či ste Smer volili, či ste boli KDH, spýtajte sa ich, či podporia túto akciu Rudolfa Vaského na zadržanie Pašku, lebo sa budú schovávať, ale pred voličmi vlastnými by sa nemali schovávať, takže nech vlastní voliči vedia, počujú od
svojich reprezentantov tam v parlamente, či podporia tú akciu alebo nie. No takže toto by bola, toto bude také na oči otvorenie. Potom uvidíme, čo, či povedia áno, nie, alebo aké vykrúcačky budú dávať. No, takže len to. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Majte sa zatiaľ krásne. Počujte a dobrú noc. Dobrý.